Také stereotypy. Takže nie. Koľkokrát ste si povedali, že by ste radi spoznali nového človeka, ale nevedeli ste, ako začať? Speedfriending je nový koncept na Slovensku, ktorý vznikol z rozhovorov s reálnymi ľuďmi. Mnohí priznali, že im chýba priestor, kde by mohli nadväzovať nové priateľstvá a rozvíjať si svoje sociálne zručnosti. Preto sme vytvorili Speedfriending, podujatie, kde sa môžeš nielen spoznávať v bezpečnom prostredí, ale aj zlepšiť svoje komunikačné zručnosti a budovať nové vzťahy. Pomáhame tak znižovať osamelosť, posilňovať komunity a prinášať viac duševnej pohody do života. Príď aj ty a zaži to s nami.